Ahojte, pozdravujeme z hotelu Concord Luxury Resort na severnom Cypre. Poďme sa spolu na ňo pozrieť. Tento rezort sa nachádza v oblasti Bafra na severnom Cypre. Ubytovanie ponúka až 13 typov izieb a siut, ktoré sa nachádzajú v hlavnej budove. V jej okolí nájdete rôzne bungalovy, buď so vstupom do bazéna, záhrady alebo aj s vlastným bazénom. Čím sa odlišuje tento rezort sú rozsiahle a prekrásne upravené záhrady v celom jeho okolí. Srdcom rezortu je pozvolná piesočnatá pláž s kryštálovo čistým morom, ktoré je presne tým miestom, kde chceš aj ty stráviť celé leto. Nájdeš tu okrem toho aj bar na mole s jedinečnou atmosférou pri západe slnka. Okrem neho a ďalších barov tu je aj 6 à la carte reštaurácií. Hlavná reštaurácia pritom funguje formou medzinárodného bufetu s rôznymi dennými témami. No ale čo poteší najmä rodiny s deťmi, je to najväčší detský klub na Cypre. A nielen tie tu majú o zábavu postarané. V rozľahlej bazénovej zóne sa nachádza aj aquapark so 7 tobogámi. A dospelí si môžu vychutnať dávku zábavy aj v Concord kasíne. Takže áno, toto miesto je ideálne na dovolenku, ktorú si užijú páry a aj rodiny. Takže ak chcete viac info o hoteli, napíšte nám do správy.